Čo má robiť hrdina? Či má brúsiť meč a bojovať s drakom? Vyznamenať sa, ak tak v boji akom? Aký má byť hrdina? Či má mať veľa peňazí? Prpichový dom, drahý vozí šaty. Ľudí navokol postaviť do laty. Či má byť prostý hrdina? Stojí na matke zemi. Je iný, ako svet čaká. Počúva piesne vtáčikov.